Zorganizovaná cez internet. Sociálna sieť zmobilizovala asi 2000 ľudí, ktorí vyšli do ulic, aby vyjadrili svoj postoj ku korupcii v najvyšších kruhoch. Demonštranti protestujúci proti údajnému spisu Gorila sa stretli v Bratislave na námestí SMP. Tento dav ľudí sa podarilo zmobilizovať 4 vysokoškolským študentom cez sociálnu sieť Facebook. Faktom je, že podporiť protest proti Gorile prišli nielen mladí, ale aj zástupcovia všetkých vekových kategórií. Protestujúci zaplnili celé námestie SMP. Chceme za to, lebo sme nespokojní so súčasným stavom a chceme niečo zmeniť. Demonštranti sa presunuli pred prezidentský palác. Doteraz sa protest niesol v pokojnom duchu. Rozruch vyvolali až banány, ktoré demonštranti hádzali smerom na prezidentský palác. Tropické ovocie skončilo hneď za plotom na nádvorí. Medzi demonštrantami bolo vidieť aj politikov viacerých parlamentných či mimoparlamentných strán. Organizátori sa však od akéhokoľvek politického smerovania dištancovali. Pred parlamentom demonštranti prelomili zábrania. Dostali sa až pred hlavný vchod. Na budovu hádzali vajíčka a banány. Počas celého sprievodu polícia odkláňala dopravu. Na poriadok dohliadali aj ťažkohodenci, voči demonštrantom však zasadzovať nemuseli. Cieľom akcie bolo predstaviť 10 požiadaviek, medzi nimi zbavenie mlčanlivosti zodpovedných v kauze či odstúpenie od slov spomínaných v údajnom spise Gorila. Organizátori tiež žiadajú presunutie predčasných volieb z marca na september. Hackerská skupina Anonymous dnes takisto zaútočila na internetové stránky finančnej skupiny Penta. Znefunkčnili aj internetové stránky strán Smer a SDKU, ktoré sú podľa nich najviac zapletené v údajnej korupčnej kauze Gorila. Celodenné útoky na stránky spoločnosti Penta potvrdila jej hovorca. Tak myslím, že každá spoločnosť v istej veľkosti musí s takýmito útokmi počítať. Nedej sa to na Slovensku, aj to v podstate celosvetový trend. Hackeri chceli útokmi podporiť aj takouto formou protestný pochod Bratislavou. Organizátori vyzývajú na riešenie ich požiadaviek, v opačnom prípade sľubujú ďalšie protesty. Radoj Gaza, Marek Budiak, televízia Markíza.